predtým ako začne video, napojte sa na môj Discord. Odkaz máte v popise. Takže zdravím vás, chlapci, dneska ideme Halo, len ja mám trošku vypnuté, počkajte. Wait a minute. OK, môžeme ísť. Chlapci, dneska má tu Halo Reach druhá epizódka, ktorá mala pôvodne ísť, že v pondelok a je o sobote. Neriešme. Som Hydrogram, som musel prekopať, takže poriadne čo mám teraz začať. Ja si ťa znížim úplne na len. Ja nechcem tak na hlas. Dobré. Please enter to start. Halo, the Master Chief Collection. Jop. Nová séria je tu. No, je to všetko, čo nám treba. Dobre. Je kompaň Halo Reach, kde sme skončili? Resume. Ja neúplne, kde sme skončili, keďže už to je jaká tá doba. Ja momentálne na daily content, takže vy toto vidíte dneska, keď to natáčam, čo je 25. Myslím. Je to tak. Dobre, už si práve nepamätám, kde sme to fakt skončili, chlapci. Ja si vypnem všade Wi-Fi. Chlapci, sorry za ten zvuk, ale akože trošku som mal bližšie mikrofón. Na budúce sa na to dám pozor, hej. Daj zatím. Tak. Nech nežerie Wi-Fi. Máte čo najlepší zábrik. Trošku to buguje nejako, neviem prečo. Ale to je z minulé mi tak... OK, to je dead body. Keď je to čierno, nechajme ho tak. Hej, čierny musíme nechať tak, chlapci, lebo... tak to treba. A hlavne ešte to bude dať like a odber a samozrejme nejaký komentík. Dobre tú kartu. Let's go. To po jakým motoríš? Toto co je za maďarčina? To čo riešime? Zavri dvere. Aby nám to nejaký bubak neprišiel. OK, let's go. Tu je ten cigán. No aj do piče tu s cigánmi zasratými. Dobre, on sme skapať, lebo minul sme skapali. Čo bol úplne podľa mňa nejaký bug za mňa v tej hre. Lebo akože sorry, ale ja som proste bol za tými zavretými. A buď oni hrozne dobre stihli. Dobre, hej, zabíhal, zab ho. Máme málo nabojov, ja som hrozne plitvač. Takže musíme dať bacha, hej, do piče tu s vami. Skurvený kokot. Dobre, hej, do piče, ja mám malo HP. Áno, to co som trval. Ty zmre. Zajeb ho tam. Ja zajebujem tohto tu. Počkaj. Oni ho brania toho veľkého zmutovaného. A cigáni furt mutujú proste, lebo tí cigáni sú úplne v pohode, ale tí druhí cigáni tak hrozne mutujú, ty vole. A harmonogram videa musím ešte prekopať, chlapci. Ne, úplne od znova musím ho dať. Lebo trošku sa mi zmenili plány. Jedno video nemohlo ísť a potom celou sériou som musel zrušiť jednu, ktorú som mal v pláne. Mal som už dovedčie aj k nej intro vlastne. A plánoval, že by som si k každej také veľké hernej sérii mohol zrobiť nejaké intro, takže Halo intro by som mohol si zrobiť. Čo by nebol zlý nápad, ako chlapci napíšte mi, že či som si mal také intro zrobiť. Je ten cigán? Kde? Tu bol?
som ho rozstříľal. Čo tiebe? Piče. Zajebol som ho. Kde? Za mnou, za mnou, za mnou. No piče. Ja to neprežijem. Chlapci, pomôžte mi niekto. Fuj. Je tam. Fú, ty kokos, tak toto bolo tesné. Jobina chlapci, rovno si vlastne robím tie achievementy. Tie game scores, čo som potreboval, lebo ja trošku ich zbieram, lebo mám 7301, čo je dosť dobré na rok, za jeden rok získať, myslím. Keď som to, ja som to skoro vôbec nehral, lebo ja viem, že rok 2024 bol rok, keď som začal hrať Browsers. Spoiler story. To len taký môj mozog, že ani nebudete chápať teraz, že nebavte to. Sorry, ale ja som si to zahral. Dobre, mne nezaujímavé, čo tá typka robí, keďže nezohýna. Jebať na to. Jebať na to. Chlapcom to nejde. Dobre, už som tak kde v piči. Ale však mňa nezaujíma, čo tá kurva hovorí. To piču, fuj, on vyzerá. Dobre, mohol ste ho zajebať na meste už. A to space už ja slačil ako nožom. Space. Mám mať space. By next. Je to teda čo plnené? A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, do piče! Funguj, kurva, ty pičady. Dobre, musím si pozrieť to pojebanú cenu. Budeme to maska sem do piče. Mám sa ako napojiť môj ovládač, lenže on trošku nefunguje, bo to je od Genesisu a nie od Xboxu. A ja sa radšej zahrám. Chlapci, ešte budeme veľa hier točiť. A nabojte sa. Budúci rok máme Gears of War, ale to už bol na novom počítači, ktorý budeme mať do konca roka. Možno aj skôršie, takže možno už ak budeme hrať Halo 4, už by sme mohli na ten počítač, ale to záleží od toho, keď vydajú 5070. A keď nájdem taký fajný počítač. Najlepšie by som bral poskladaný, mám pokoja veľa vecí. Nech má v sebe i7 alebo Ryzen. A určite musím mať 5070. Lebo tá 5070 máte na 5 rokov pokoj, chlapci. To už máte pokoj normálne. 5 rokov bude to tá mašina fakt dobrá. Dostal som achievement. Just getting started. Dobre. Takže dokončili sme prvok, chlapci, ktorý sme mnou dokončili, lebo som zdechol. Keby som zdechol, by sme ho dokončili. Takže tak. Let's go. Ja som myslel, že tá séria veľmi rýchlo skončí, ale neskončil. Halo, určite som určite dohrať. Toto... Vrže mi stolička. Chcem to určite dohrať. Hej, kamo, to je 500 rokov budúcnosti. 550 rokov budúcnosti. To je dosť do budúcnosti, no. A mňa Halo baví. Seria to zbeha. A najlepšie je na tom to. Pozrite, akú fajnú grafiku. Dobrá, to je Reach, hej, to nemôžeme brať. Lebo Reach je... neviem, či najstaršia. Ale viem, že sa nás teším na jednotku. Lebo jednotka bude taká fajnová. No sa ja dohrať toto. A to budeme dlho hrať, lebo ja to hrám prvýkrát. A keď prehrá, čo hrám, to ja som jebnutý jak nič, takže nič. No, ale... len by ste chápali, moje gameplay nebudem až tak striať, takže keď vás čakať nejaké extrémne zostriané video, tak ste nás zlejte
zlom videu, pretože gameplay nechcem až tak strihať. Strihať chcem na aký iné projekty, hej. Máme tam ešte nejaké projekty, čo môžem mať ako... Typek vyzeráš... Ty koľky. Piče tu s ním. Chujem zajebaným. Do piče, ja ho tam priebam, počkaj ma tu. Ty cigán. Tak dostal headshot. Ja dobré headshoty chlapci, však ja som dneska hral... Dneska sa mi dosť darilo napríklad vo Fortnite. Vo Fortnite dneska sa mi darilo. Bohužiaľ kvôli môjmu retardárnom počítaču. Keby tento počítač resetujem, no tak by ste jeden deň minimálne nemali video. 1 až 2 dní by ste nemali video. A potom, ale už by ste zase mali video. Reload the 20 second. 20 second. Fire in the hole. A chlapci, Google ojebal môjho človeka, ktorému striham videá. Lebo chlapci, oni mu normálne, jemu furt píše na driveu, na Google driveu, že má plné miesto, aj keď tam, že nič nemá. Aj keď má, že nič nemá ani vo fotkách, ani nikde. Takže Google, chcel by som nejaké vyjadrenie, ale dobré. I to je ten veľký zmutovaný cigán, nie? To z minulé. Čo ti jebe? On ma jebe? On chce jebať. Toto je sexual harassment, či jak sa to volá. To je sexual harassment. To čo robíš? On tu chce pojebkať. Joj, do piči! Jo, do piči zase zmutovanec, kurvený, vyjebaný, spíčený, však jednoho som ho už zabil, oni sú tu viacerí. Hej, prečo ich toľko tých zmutovaných pokokotov? Ale to je nová, že normálne ani škúpať mi? Preto ja nehrám na cloud gamingu Fortnite, lebo to sa nedá, to ti hrozne škúpa. Sorry, ako no. Čakaj, to piče. Nemám zase naboje, kurva. No, jebali mi koleso. To je hrozná sranda, chlapci, že? Ja, ale tam je aj tento cigán, nejaký iný. To bude ten cigán, čo sme ho stretli, viete kde, nie? Čo tam, čo som vedel, že ak to bude rasistické video v jednotke. To piče, on hýbe sa furt. To piči, zajeb ho tam, kurva! S tým jeho kokotmi. Chlapci, ja mám ale aj lepšiu hru, ja mám na podobeninu Fortniteu, ktorá sa volá 1v1 LOL. Ale je to hrozná zabava, chlapci, raz sa vám to darí, raz sa vám tam nedarí, je to taká hra, do ktorej už tam môžete investovať peniaze, je to za mňa obrá chujovina za mňa, je to za mňa obrá chujovina. Zdechni, chuje. Tak. Enemy spotted. 20 seconds. Ideme strieľať. Ideme jebať kurvy do Straského, chlapci, poďme. Chlapci, Strasko má najlepšie kurvy. Auto swap. Dík, to čo je, kámo? Čo ti jebe, to čo je? Kurva, taký inšpektor je zo mňa, či čo ti jebe? Skúšime, no uvidíme, čo to je, chlapci. No uvidíme, čo to je, ty píšo. Čo ti jebe, to čo je, kurva? Nás mám odjebať, čo? A však mu nič nerobím. Čo ti kurva jebe, však mu nič si nerobím do piče? Ty malý možno? Ne, ani ty malým do piči. To oni ma pojebali, chlapci. Ale čo to kurva je? Čo mu to kurva je do piče? Tu máme štriľac a nemáme na boje do piči. Mám 40 na boje, ty piču.
tam s ním skurveným vjebancom. O piči, nechcete prísť pomôcť napríklad. Sorry chlapci, však ja do piči, ja tu sám bojujem a typci tam stoja si hodia do piči. O, nehoňte si, nemajte si honiť. Ja piči týchto vojakov neznám. Hlava. Do piči. O, do piči, že už zbehni, kurva. Do piči. Ok, musíme ísť do piči. Chlapci, to ešte daj ísť do piči. Z toho me laguje hra. Čo ti jebe, kurva? Do piči, ale to jak mám dať? Nemám naboje do piči. Nemám náhradný. Ora. No to je v piči toto. Ale čo, na čo mi dala tú chovinu, tú na piču zbroju do piči? Čo s ňou mám robiť? Čo si ju mám starší doriť? Aby si mi začal s ním dávať. Pokoj do piči. A už nemám na B. Co kurva? Nechápem absolútne, čo do mňa chcete, ale dobré. Ja ich zabijem sám, nemusíte niečo hovoriť. A že ich mám zajebať na meste. Ty, koľko z tebe nehovorila do auto? Dáme si to po... Čo to kurva robí? Na akú piču to tam je? A to je na akú piču? Z druhej strany na mňa idú do piče tam. Nomine de spiritrentu sever. No to je na akú piču, kámošok, keď to nemám požať. Aspoň to zničí. A čo to je, čo je ten, no čo ti... no dobre, je to pičovina. Piče. Dovidenia. Woooo, všetci sú dead. Haha, smrdí. Už poďte po nás. Znači, ja si nastúpim. Do piče. Ideme do GTAčka, ideme za kurvami. Ideme do Straského, chlapci. Ideme do Straského, poďte do Straského, chlapci. Ideme do Straského, jebať kurvy. Ale tam máme najlepšie kurvy, ideme na to. Ale nemám už nabav, čo? Ja som jebnutý s týmto tuto, že... Dobre, je v pohodička, môžeme ísť. Iba to tu prečistiť trošku od tých cigánov. Ďalšie. Free Gamescore. Ja to furt prieprv na mobil, hej, potom až. Kills to Grunts. Aha, my sme mali Grunts, to také ich budem mať cigánov. Ore, už sú v pohodičke. Či? No až teraz. No pičaj, do čoho strieľam, kurva? Ja to nechám iba tak, že... Dobre, hej. Aby sa nepovedal, no. Tak to budem strieľať. No. Čo tu nacvičuješ, chlape? Možno mi ťa lieči do piče, tak kde na psychiatriu, kurva. No piči, však ja ho nemôžem ani trafiť. Kurva, kde v piči to si? Ja ťa headpot, ty si jebný chlápže. Oni povedia, strieľajú s toho chujovinou do piči. Ak ho lapím do piči za kark, to už budeš strieľať z našco. Chuj.
If the world and I wanna be next. Do piči, oni dá, strán do piče, kurvy vyjebané. Vyjebanci, spíčený. Spíčenec. To je to, co mě definuje, spíčenec. Spíčenec. A on ho nezaobia. To není môj, kurva, to není môj. Dobre, ja myslím, že to auto nie je zlý nápad, akože. Pomoc. SSOS, jak se říká. A jdeme na do Stravského, kurvy, pome. Budem tam strieľať, ale takýto rámo ste ešte nepočuli, chlapci. Holy shit. A však rob dačo, bro. Ale ja si myslím, že to musí ísť iba bez toho tu. No tu sa nedá ísť. Au! Piči, toto je lomotomia, či čo, kurva? Á, to ste. Zmrdí! Nemal ste se mi zmrdí, začít srát do žezníka. Bum. Áno, piči, čo to, kurva? Čo mi to myslím, že skrachovalo. Zajebal som ho a teraz si požičam jeho zbraň. Prosím, pekne, toto potrebujem. No, toto potrebujem. To som potreboval celý život. Baví. Čo vám všetkým jebe, chlapci? Však mám ja z najväčších vašich, najlepších zbraní, oľo. To pičo, ide všetci po mňa. Kurva, oni furt mutujú, tí cigáni, chlapci. Proste, čím ďalej idete, tak furt oni sú viacej smutovaní, tí cigáni. Tak, mamo? Až tam, jak to je? No, neviem, že to piča. Ja, kde, škibidy? A, ty si smrt. Dobrý deň. Nechcem žiadne problémy. Ale tvoju mamku v posteli. Teda čo? No piče. Chlapci, puste ma. Trošku sa vám to tu rozpadá. Ja nechcem akože... Ja nechcem vás kritizovať, hej, však. Bo by som za kokota, ale... Chlapci, vám to trošku rozpadá sa. No hore. Activate? Hore, chlapci. Oni mi ujebali koleso! OK, let's go. Brrrr. Do piči s tebou, ty vyjebaná, kurva. O, piči, choď, rýchlo, choď. No počkaj, ty... On je jebnutý! No z němu zdechňam. Chlapci, to kvůli němu zdechňame, chlapci. Vám jebe, on je jebnutý. Bo ja mám málo života a ten chuj, miesto to, aby išiel do piči head, no nechá mě to zabít. No prosím, ho zabije do piči. On zase tak nechal. Tepko je to neoberá. Au, do piči. A tu je ten kokot, prišiel sa mnou. Dobrý deň. Však ho do piči zap. Ale čo robíš, kurva? OK, ja idem do piči, dovidenia. Dovidenia. Chlapci, zabil ste ich?
Či teba oni nezabili? Čo tiebe? Čo tiebe? Oni sú jebnutí chlapci. Ja som tu s jebnutými ľuďmi. Bobby. Jaj. Oh my god. Škoda. No veľká škoda, chlapci. No čo už mám poviem. Nech žije Fico! Holda, dobra, ja trošku zčiamaš. Co to ešte ja mám v ruke? Čo, ty do koho sriaš? Co ja ťa zničím? Chujem vyjebaný. A toto je také... My sme Rusi a oni sú Ukrajinci, čo vie na to? My sme to takto zobrali, ha? Čak ho traf, ty chujavina, stará vyjebana. Zdechni. No a neser ma tu. Brosky tam už zdechol, ne? Zdechol. Už je už dávno dead. Ja idem za ňom. Ja ostatných jebem. Počkaj. Upsík! To omylom, chlapci. To omylom. Ja ju tam rozstrieľam piču jednu. Aj teba rozstrieľam ty piča. Akože... Nemôžeme ísť rovno na tú loď? Chlapci, nemôžeme ísť rovno na tú loď? Ja rozmýšľam logicky asi, lebo oni asi nerozmýšľajú logicky. Čak ideme rovno na tú loď? Prečo ideme rovno na tú loď? Čo? Asi nám nemáme povolenie od Fica. Bo ja neviem do piči. I said yeah babe, he beat her one time, I said yeah babe, beat her one time, I said yeah babe. Čo chceš kurva, spasenie Ježiša Krista, alebo čo do piči? Všetko sme rozjebali, tá čo chceš? No, čo mi pekno povíš? Asi ič kurva, Ty piča stará vyjebaná, skurrená, spíčená piča. Čo sa ti tu páči? Čo robíš? To ti páči? Dead. No, ty takoho vidíš? Boje. Vidím auto, idem do ňoho. Čo by na to? Kate, pani Kateová. Trošku mám auto, chcete? Aha, tak to som sa vedel dohnúť. A štrýlej. Trošku už to nefunguje až. Trošku. No piče. Trošku to. Tým, keď sa drží to nejak Floyd. To nejak Floyd, čo vám to spadne, keď sa trošku... No štrýlej. Cigána jedného spojevného, spičeného kokota. Keď budeme pod ním, ale nemôže... Aha, nemôže? Tak to je pičovina. Idem, dovidenia. Dovidenia, asi ja nebudem, ale ja neohrožujem ľudí na živote. A ideme, uiii. Chlapci, kedy to šlo? Čo tiebe, to ti ma odjebal. Čau, Cat! Žije, prečo ja nežijem? Myslím si, že tu nám pomôže iba, že last checkpoint. Yes. Chcem povedať, že toto je posledný checkpoint. Sejovku idem na... do piči. Ne, ja to nechcem ísť znova, počkaj, settings.
Do piči. No je to v piči. Lebo last checkpoint je toto. A to je kurva nemožné. Takže budeme reštart. Ale to ja nechcem, však do piči, však tu už 31 minút počujem. Save and quit. Asi hej. Chlapci, skúsme, že resume. Budeme takto somierať, keď nás to už nedá normálne cestu. Kto môžeme zomrieť vôbec? Ale viete, on to furt sa mení, to čo je. Jak to čo má prežívanie, to mne vychádza. No, vidíte, čo som hovoril, chlapci, čo som hovoril. Ja som múdry. Chlapci, čo si vy o ne myslíte? Ja všetko viem, ja som najmudrejší. Ty piča stará šľapka jedna vyjebaná. Poď sem, idem poď, chlapci, idem poď. I'm sorry, ako. Počkaj, trošku zacúváme za to piče. Ty piča, kde ideš? Tu som. Ok, ideme na to, ideme teraz, teraz ona bude toto, ne, že o 100 metrov odbočte doprava, vľavo je kokot. Dobrý deň. Slušnosť je sa pozdraviť. Welcome to the battle post, drop a legs hard, drop a legs hard. And the cream, drop a legs hard, drop a legs hard, drop a legs hard, in a cream, piče tu s tým, ja som zasekol! Aha, ja zasekol, dobré. Chlopči, furt to ide. Dobrý deň, chlapči moji, ľakšie ste tu mali bežám mňa. Ja dlhošie vám tu nepáčilo, šeči, nepáčilo do piči. Wait a minute, he's 1 minute, he's told me he's really cool, needed big shigman, the grammar, ty kokos, pač aké ja drifty robím. Počkaj, pásce do piči. Už som tam raz skončil, druhýkrát to nechcem. Welcome to the battle post, drop a legs. Počkaj, on to doma čo chce. Čakaj, je po activated. O do piči. Rovno musíš ísť, bacha, rovno do piči. O tom sa budeme baviť, chlapci, o tom sa budeme baviť, dovidenia. O tom sa baviť nebudeme. To sa to čiže to nestalo, nikdy. Sa debilne riadi to auto. Pičí s tým. Čo vám to zlejde? Musím to zatáčiť, no. Vytrvám iba na rýchle, čo spravím a aby bolo dobré. Dobre, chlapči. Chlapči, vy moji čigáni. Dobrý deň, cigáni. Hej, brosky, čo skúšaš? Čo neskúšaš? Vstať. Dobre. Máme to! Keď máme to! Ty pičo, starý vyjebaný, skurvený, bielý chuj. Ty si cigán, ty nemôžeš byť bielý, keď si cigán, ty rozmýšľaj. To pičo, som ťa dovolil strahovať, ty nič! Alebo máš vajca? Bo podľa mojich výsledkov asi nie, do piči. Kurva, ja som jebnutý tiež. Piče! Nevybuchuj toľko. To nevec vybuchuje. Čo som mu dal, hej, čo som mu dal. Ťame ísť teraz, idem do autíčka, idem sa prechádzať. To som potreboval. Jaké to som potreboval. Okej. No my už jebali auto. Tak toto auto ja ti nedám. Toto auto ja ti nedám. To je moje auto. To je moje milované autíčko. A jebem na Kate. Kate do pičí!
Nejakú piču tam. Ty čo kurva robíš? Ty čo seba robíš? No tak kurva môžeš robiť potom, jak poriešime. Dovidenia. Až strieľaj po tých cigánov. Ideme do pič. Sluchaj, zabij ho, bo dopičíme na sera, ho zabijem vlastnými rukami. Welcome to the battle boss, Traplex, Traplex. Ja som tu vedel, to bude nejaký cigán. Jaj, do piče tu s tým kokotom. Zajebol tam! Kokot zajebaný, skúrený z piče, do piče tam s tým kokot. Do piče, no teraz si ma nasral, chlape, chod do piče. Uop! Vidíte, chlapci, ja som, toto mám z Forzy. To ma naučila Forza, ja som taký dobrý na kráč, hej. No piči tam! Čom to teraz laguje? Chcem vedieť dôvod lagovania momentálne, dobrá. No také, keď nemáš dobrú Wi-Fi. Do piči tam! Ideme toto aktivovať. Takže activate. Hold. To open. Myslím, že openúť? A čo sa openulo? To budú tie kurvy z Astravského, ne? Mne sa nepáčia tie zbrane. 45! Dobre. To vám už dajú pokoj, chlapci. To vám už dajú 100 pro pokoj. Naposledy, keď som točil Halo, tak sa mi potom stevalo s týmito chábrami našimi. Nebol som na začiatku! No piči s tebou! Ty kurva vyjebaná, skurvená, že som tu s tebou piči! Jebete ma teraz. Ja ťa jebem, ja tu nebudem nič robiť, ja tu budem skákať do piči parkour jak ptari, ty kokot. Ajde, to budeme robiť v ďalšej sérii. Ktorou bude takedy vo februári, ju chcem začať. Ale možno aj skôršie. Bude sa jednať o... O piči! Kuj. Who is that? To chcem povedať, who is that? Piče s tebou! Áno, prosím, zdechnite. Všetci zdechnite. Tak po... Ja som taký tlustý, sa cez aj nepchám do piči. Zdechni, kokot! To čo mám za zbraň? Kurva. Mať kurvy! Chlapci, vieme to niečo, možno na konci hry povieme, že tam do Straského za kurvami. Čo keď? Oni iba v brane, aby sme išli do Straského za kurvami, chlapci. No, to je bol nápad, no, to je možno pravda, chlapci. Takže potom, kedy po štvorke, jak dokončíme, to budeme už kolo tých kuriev. To bude super. Budeme už Stražským už konečne. Piču, ja mám snajpu? Ideme snajpiť, chlapci. Ale asi Ducha Svatého do piči. Bo tu nič není. Kde mám ísť do piči? Kde mám kurva ísť? Jak sa tam dostať? Aha, to musím ísť asi dole. To si z hora bude dosť ťažké. Počkaj, rovno. Musím ísť rovno. Ejo! Inak chlapci, akože nechápal som tie zvládnutia. Koľko odlebnutý? Do piči s tebou, to čo je? Počkaj, tu sú nejaké zbrane, skúsime si zobrať. Aha, to sú shotguny. Opa! Jeee, do piču. To cigáni ale rýchlo sa evolvujú, ne? Do piče, cigáni sa ale rýchlo evolvujú, chlapci. Oni sa rýchlo evolvujú. Cigáni sa rýchlo evolujú, chlapci, musím sa na to bache, lebo vidíte, cigáni sa proste rýchlo evolujú, chlapci, však my už tu ich máme chalošov našich milovaných, čo? Chlapci, vidíte? Oni sa proste rýchlo cigáni evolujú. Cigáni sa rýchlo evolujú, vidíte? A podľa mňa na konci štvorky to už bol taký cigáni, že nebudete chápať, ktorá bije, chlapci. Áno, do piči. A neser ma tu do piči s tebou, ty zmutovanec, skurvený cigáňsky. Ďakujem tak blízko do piči. Ježiš, kurva, však nemám naboje. Či naboje. Životy, kurva. Do piči! Dobre, chlapci, ja musím si ísť doplniť naboje.
Asi prišiel na niečo čas. Prosím ma to. Do piči! Dobre, idem jebať kurvy do straska. Jebem na to už fakt do piči. Teda by som jebal iba tie kurvy s traskom. Redový. Aha, čakaj, nemrtvý. To dobré. To piču, to za zmutovanca, to piči asi prišiel. Kurva. No ale nejebe tu. Nejebe tu. Neutorím si, že nejebe tu. Bo ešte raz naserem, to prestaneš dýchať, kurva, kokot. This is Africa, show me na mina, waka, kde je Katie? Do piči. Katie v piči. Dobre chlapci, tu bohužiaľ musím záver nahrať ja, lebo to sa nedalo počúvať, takže chlapci, ja dúfam, že sa to povedať like, odber, koment a to je všetko, ďakujem za spoluprácu. A napíšte mi do komentárov, ako ste mali toto video a určite sa nám poďte na môj Discord, ktorý máte v popise. Co